Vítajte pri počúvaní podcastu Bánovecká knižnica. My sme najskôr vymysleli, že teda budem písať rozprávky, ktoré budú pre deti, ktoré budú môcť deti zadarmo nájsť na internete, budú si ich môcť čítať. Toto je pac. A toto zasa bác. Zoznámte sa prosím, dobrý deň. Popri tom sme vymysleli, že však keď už robím v rozhlase, tak môžem to aj nahrať. A až potom, keď sme zistili, že si to aj deti obľúbili, a dokonca aj cudzie deti, aj všelijaké deti, ktoré aj nepoznám a tak. Skúšali ste to aj na cudzích deťoch? Nie, oni sa poozývali, tak až potom sme si tak nejak trúfli, že možno by to bolo aj fajn skúsiť vydať ako knižku. To sú oni, Pac a Bác. Mačky z našej mliekarničky. Už sa teda poznáte. Vypočujte si celý podcast, ktorého hostkou som tentoraz ja, Mirka Abelová, na bánoveckáknižnica.sk.